Dobrý deň, ľudia. Dneska ste si možno mohli všimnúť, že mám novú profilku, docela vtipnú. Keď chcete, môžete sa ísť na to pozrieť. Ja nebudem zdržovať. Toto ako keby není tutoriál, ale snažím sa robiť, že to ako keby tutoriál, takže budete to proste ako tutoriál. A nebudem nič hovoriť už. A mám tretiu noc, tak idem tretiu noc. Skúsim na tretiu noc, keď tak poviem znova jednu. Skúsim odohrať ešte aj druhú. OK, takže tu budem teraz dávať pozor, pretože musím tak otočiť prstami, to sa pozrieť. A tak dole, to je do šachtu. Now, the animatronics will still move as usual, but I want to talk about the one backstage. The company says that he shouldn't be working, but believe me when I say he is working. He'll only move if you're not looking at him, so try to keep him where he is. Just keep watching him. He tends to move really fast, not like the others. If you see that he's not in parts and services anymore, turn around and close the door as fast as you can. I think that's all you have to know, so I don't think I'll be recording any more of these tapes. Good luck and see ya. Ty kokos, som zapustil. Kanada, tretia noc je ťažká. Nie. Tá tretia noc je ťažká. Môžeš ísť. Točím. OK, ľudia, táto noc je docela ťažká. Popravde poviem. Nie. Čo? To čo bolo? Videli si to ľudia? Tak to čo bolo? Ale môžeš ísť ja skáču. Teraz nemôžem točiť video. Je tam ešte jedna. Točím video, táto. No tak. Ale túto noc nedám, však to nejde. Koža po tebe chodí. Ľudia, toto je strašne ťažká noc. Ľudia, inak tak to skúsim potom dať bratovi, dobre? Tak, bratrancovi.
Prosím ľudia, aspoň do 4 AM musím prežiť. Come on, to je zložitá noc. Sú 4 AM, dobre, už sa budem sa furt snažiť, ale keď teraz zomrem, keď dostane jumpscare, bude mi to jedno. Dobre ti. Kámo, to je zložitá noc. No tak! 6 AM! 6 AM! 6 AM! Ja som sa dostral! Teraz som akože fakt pokakal. Ľudia takto, keď to dúfam, že ste videli na videu, kámo, to bolo creepy. Šachta. Niekto šachta. Toto ťa zavriem. 6 AM! Yes! Yes! Woo! Yeah! Yes! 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 Je to tam, ľudia! Dali sme tretiu noc. Čo je toto? Počkajte chvíľu. Nie, nechcem. Nechcem. Nie.